V tomto videu budem vám ukazovať taký starý diktafón. Pozrite, to sa mi dá, že toto je vzácny, takýto je starý veľmi. Tak to vyzerá. To je Tesla, to chýba ešte také klidné baterky. Sú také trošku väčšie, sa dávajú do toho. Je dokonca aj kazeta, je ku tomu taký kábel. Ešte aj kazeta v tom, že to už bola v tom, že to je presne od toho. Tak ukážem vám fotky. A teraz vidíme, aký byl otvoriť, to sú také šúbky. Aký je taký dosť starý šubrák. Ideme to rozobrať a uvidíme, ako to vyzerá vo vnútri. Ja som to už rozoberal aj čistil. A vidíte, jak to je pekné. A ideme rozobrať. Tak to vyzerá šúbka, taká malička. Oni sú úplne čisté, že nie sú to ani špinavé, ani hrudzavé, že toto aj možno aj funguje, ale neviem, nemám ku tomu také divné baterky. A ďalej rozoberáme. A tu je taká trošku dlhšia, že tu je kratšia a tu je taká trošku dlhšia, vidíš, to trošku vidno. Čiže to nemám sa pomývať, že tu je trošku dlhšia, tu je kratšia a tam ďalej kratšia. Tak už tu mám odkrútené šúbky. Ešte odkrútim tu jedna, aj tu tam ďalšia. Tu sú tiež skoro také isté šúbky, možno tiež také trošku dlhšie sú. Lebo som odkrútil. Tu by malo byť všetko už, asi. Hej, už je to všetko. Teraz ideme otvoriť. Dobre, tak tu. Otvárame to. To je veľmi staré, a teraz ukážem, za koľko sa to predáva na internete. Tak toto vyzerá, úplne to je čisté, ja som to umýval. Tak to vyzerá, to je motor, vám pokážem potom bližšie, toto je originálna gumička, ona ešte nie je taká až pokazená. Lebo otvárame to ďalej. Hej, počkaj, zabudol som, ešte musím to predtým, aby som úplne rozobral, musím toto vyjebať kazetu. Tak, dobre už. Tak, tu je ten kryt vrchný. Máme trošku žlté, alebo tu je biele, alebo to išlo na slnko, to trošku sa zažltelo, to neviem ako sa umývalo, asi sa nedá. I tu vyzerá, pozrite, aké to je pekné. Ja som to tiež trošku vyčistil. Ukážem to mám trošku vyššie. To také, čo sčítajú nejak, to vieš. Čo sa dáva kazeta a tu ono ščíta, ako to ten tam, čo je to tá. Vieš, jak to funguje. Tak to vyzerá. Tesla píše, to je taká firma, čo ešte dneska možno funguje. Také staré súčiastky, to je kondensátor. Tu tiež je taký, to je rezistor asi. Tu sú ešte ku tomu, hej, to je ten kábel. On pasuje ku tomu, že to je presne od toho. Tam pasuje taký trošku divný. Tu sú to tu, čo tam asi krúti, neviem presne na čo to je, ale to niečo krúti nejaký možno hlasitosť a také. Tak sa to pekne krúti. Možno to funguje, ale neviem presne, čo mám povedať, lebo nemám také baterky veľké. Tu je také vyložené, to sú také tlačítko. To je ako toto. Keď dáva takto. To je dosť aj staré, že to sa nedá stlačiť iba keď to stlačíš a to teraz. Teda tu sa dáva kazeta do toho. Tu je toto tlačítko. Keď chceš vybrať kazetu,
Ja to ukážem. Tak to dáva, to je koliesko, čo krúti toto, aby sa tam tá páska krútila. Víš, sa dáva do toho a tak sa to vyberá, tá kazeta. A keď ju dáš tak, aj tak, to je jedno. Lebo ona je z obidvoch, máš tam toto dierky aj všetko. Tak to vyzerá, to je dosť silno staré, už som vám to hovoril. Tak otočíme to teraz. Tu vidno už motor taký tu. Čo ešte krúti. Neviem, či funguje, alebo neviem to. To je súčiastka, ak to vidíte, cinované, ak to pekne vyzerá, to je drtíky, čo idú tam dozadu. Ešte tu sú drtíky, to je asi všetko, to je originálne, že sa tu asi nič neopravovalo, lebo nevidno tu. Že nič by niekto tu opravoval, toto je papier asi. Z papiera robené. Ten štítok, už ste videli pred chvíľou fotografie. Také obrovské baterky tu má ruka, také veľké baterky tu idú. Možno sa dajú aj kúpiť, ale neviem, nevidel som také ešte. Ešte vám ukážem, čo krúti ten motor, len toto budem krútiť a vidíte, toto sa tu krúti. Že sa krúti, vieš, toto. Aj to sa ešte tiež krúti, keď krútim. Taký mechanizmus. Aj do druhej strany tiež. To je ťažko krútiť. To je ďalšia šťastka, že to je prvá. Toto šťastka, ešte aj to je ďalšia. To sú tiež kondensátory a také druhé veci. To možno trošku uvidíte. Toto. Tiež asi Tesla píše. Tak to vyzerá celé. Aj tu ešte niečo píše, neviem, čo to znamená. Možno nejaké označenie tej súčiastky. Tak to vyzerá celé. Vidno, že to je dosť aj silno zložité. Dovolím to poskladať naspäť. Lebo som to poskladal celé. Šupky som všetky zatiahol. A zdám iba tú kazetu. A už to je poskladané. Tak toto vyzerá. Vám ukážem, ako toto sa tu pripája. Neviem, na čo to možno ku tomu mikrofón, alebo inšak, alebo tu nie je mikrofón. Takto, už sa to pripojilo. Tak kontakty. Tu 5 kontaktov je. Neviem, či možno toto napríklad, toto možno je mikrofón, alebo také. A to je všetko z toho videa. A z dnešného videa to je všetko. Dajte mi lajky, aj subscribe a ešte asi o 2-3 týždne možno aj o 4, ale neviem presne. Už asi budeme točiť konečne Minecraft, lebo ešte mi tam kúpi mikrofón. To video to je všetko a čus!